Takže teraz dnes si ukážeme, ako vytvoriť program. Takže dáme si klikneme pravým, dáme si nový textový dokument. Hoci ako ho pomenujeme program. Dobre, ten program si teraz otvoríme. A si napíše, vždy sa musí začínať zavináč echo off, ja vám to dám aj do popisu. Teraz napríklad echo je, aby vám niečo vypísalo. Takže echo napríklad čau pause je na to, aby musel stlačiť hociakú klávesnicu, aby mu to pokračovalo. Dáme si echo čo ja viem, spúšťam Google, dáme si, ešte preto si dáme, že start www.google.sk napríklad, hej, alebo čo ja viem, Pocket, Centrum, alebo nejaké také buildy. Áno, teraz si dáme echo. Tento program ukončíš ľubovoľnou klávesnicou. Hej, tento program ukončíš ľubovoľnou klávesnicou, dáme pause. A ešte môžeme dať, že spúšťa sa Google. A ešte preto môžeme dať, že echo Google. Napríklad echo 1%. Tak to si dáme z toho C. Z toho to je len také na skrášlenie. Dáme si 27%. 43%, 89%, 90, 93, napríklad 97 a 100. Hej, teraz dáme súbor uložiť ako. Počkáme. Ako dáme si textový alebo všetky programy, to je jedno. Dáme si súbor, názov súboru program .bat. Áno, a dáme uložiť. Teraz si aj toto uložím, takže súbor uložiť, dobre, môžeme dať X. Takže tento textový prenos nie je podstatný, ale toto je teraz pre nás podstatné. Vytvorilo sa nám také niečo. Také tu. Teraz si to spustíme. A nám napíše pokračujte s pokračujte s točím ľubovoľného klávesu. Stačil som, napísal spúšťam Google, áno, ale proste môžete tam dávať znaky, lebo to bude ukazovať veľmi zle. Tento program urýchľuje klávesnicou. Dobre, ukončíme tento program. Aby sa nám mal spustiť, keď dobre viem Google, počkajte, lebo som zapol nejakú blbosť. By sa mal spustiť Google, tak ešte raz. Ešte Google. Tak už ho spustiť, čakaj. Ja ešte stále nieč.
No, už sa nám to spustilo, www.google.sk. Až 2 raz, lebo sme 2 raz spustili tento. Ja si to vypnem. A dám si X. Áno, a keď budete ten program chcieť ešte upraviť, tak kliknite dať ho pravým tlačítkom a dajte upraviť. A sa vám toto zobrazí. A ešte môžete to upravovať, ja si to ešte tu upravím. Spustám. Sám musí byť tento program úkol CIS ľubovoľnou klávesicou. Dáme súbor a uložič. A tento program by sa mal upraviť. No, pokračujte s tlačením ľubovoľnou klávesicou. Už tam ako máme. Spustám Google, to naskakuje percentá. Tento program ukončí s ľubovoľnou klávesicou. Pokračuj s tlačením ľubovoľnej klávesici a už sa nám aj hneď otvára Google. Vidíte www.google.sk, OK. Ja si tento Google vypnem. No, ďalej. Áno. A to je asi na dnes všetko. Ďakujem. A dávajte mi lajky, odbery. A čus.